Krásny deň prajem. Takže ako ma už Zuzka predstavila, volám sa Soňa, som advokátka a blogerka z blogu ochrancyznačku.sk a po obedňajšej prestávke, čiže po príjemnej pauzičke aj s kávičkou, sa vrhneme teraz trošku na nepríjemnú tému a zase na druhej strane pre niekoho zaujímavú tému, a to ochranu osobných údajov. Ochrana osobných údajov na nás skáče v dnešnej dobe odšadiaľ, keďže o týždeň, to je z 25. mája, je dátum účinnosti nového nariadenia Európskej únie, ktoré poznáme pod štyroma písmenkami GDPR. Je to všeobecné nariadenie o ochrane údajov fyzických osôb a v ten istý dátum je aj dátum účinnosti nového zákona o ochrane osobných údajov, zákona číslo 18/2018 zbierky zákonov. Čo to pre vás znamená? V podstate, oproti doterajšej úprave ochrany osobných údajov nie je až tak veľa zmien, ako sa prezentuje, pretože v Slovenskej republike aj doteraz boli osobné údaje veľmi prísne chránené, avšak GDPR a nový zákon o ochrane osobných údajov nám prináša nové administratívne povinnosti, ktoré si tu teraz v kocke prejdeme. Ak ste teda blogerom, majiteľom e-shopu, prevádzkovateľom webu, prevádzkovateľom prezentačnej stránky, tak tento basic GDPR checklist je práve pre vás. Takže môžeme začať so základnou otázkou, ktorú už možno aj niektorí tu prítomní, ktorí boli na WordPress Meetup v Košiciach, poznajú. A teda otázkou, čo je to osobný údaj? V zmysle GDPR je osobným údajom každý údaj, ktorý dokáže priamo alebo nepriamo identifikovať fyzickú osobu. Musím vás upozorniť, že GDPR sa týka ochrany osobných údajov fyzických osôb, teda nejedná sa o údaje právnických osôb, SROčiek, akcioviek a podobne. Osobným údajom, takým typickým, ktorými sme sa stretávali doteraz a ktorý asi každý z nás vníma ako osobný údaj, je meno a priezvisko. Avšak meno a priezvisko, ktoré je veľmi všeobecné a často používané v Slovenskej republike, napríklad taký Peter Horvát, nám neidentifikuje konkrétnu fyzickú osobu. A preto takéto meno a priezvisko nie je z pohľadu GDPR osobným údajom, avšak až už máme toto meno a priezvisko v databáze, napríklad s adresou trvalého pobytu Petra Horváta, tak vtedy sa jedná o osobný údaj. Ďalšími typickými osobnými údajmi sú dátum narodenia, IČO pri fyzickej osobe podnikateľovi, keďže nám identifikuje konkrétnu fyzickú osobu. Keď hovorím fyzická osoba, tak myslím bežného človeka, teda Jožko, Mrkvička a podobne. Samozrejme, rodné číslo, ktoré tu nemám uvedené, je tiež špecifickým identifikátorom. A okrem toho aj fotografia, ktorú častokrát používate napríklad pri odporúčaniach, pri recenziách, na sociálnych sieťach, ak vám váš zákazník dá referenciu na produkty alebo služby. Telefónne číslo mám vyznačené červeným, keďže Úrad na ochranu osobných údajov vníma telefónne číslo ako veľmi citlivý osobný údaj, keďže každý z nás má priradené konkrétne telefónne číslo. Môžete sa stretnúť aj s názormi, že pevná linka nie je telefónnym číslom, ktorý by bolo vnímané ako osobný údaj z pohľadu GDPR. Áno, dá sa na to tak pozerať, keďže nevieme, kto konkrétnu pevnú linku zdvíha, avšak neodporúčam vám rozlišovať pri telefónnych číslach, či je to pevná linka alebo mobilné číslo. Aby ste si jednoduchšie nastavili webové stránky, je potrebné k telefónnym číslam pristupovať všeobecne ako osobným údajom. Ďalej osobným údajom, možno pre niekoho prekvapivé, je aj číslo bankového účtu fyzickej osoby. Ako sme si však aj spomínali, teda osobný údaj pri právnickej osobe sa nerieši, teda číslo bankového účtu pri SROčke nie je považované za osobný údaj. Adresu trvalého pobytu som vám už spomínala a pre vás ako online podnikateľov sú teda najdôležitejšie e-mailové adresy. E-mailové adresy sú špecifickým identifikátorom v online svete a odporúčam aj k freemailovým e-mailovým adresám, ako aj k e-mailovým adresám
ktoré napríklad znie ako info@e-shop.sk, pristupovať ako k osobným údajom. Keďže v prípade, ak vám niekto z e-mailovej adresy info@e-shop.sk odpíše a podpíše sa, už vtedy je to jeho osobný údaj a dokážete si konkrétnu e-mailovú adresu spojiť s konkrétnym človekom, teda s kontaktnou osobou daného e-shopu. Veľakrát diskutovaná IP adresa je taktiež osobným údajom. Môžeme diskutovať, či dynamická alebo aj statická IP adresa. Statická IP adresa je v každom prípade osobným údajom. Dynamická IP adresa odporúčam z pohľadu prípadnej kontroly radšej pristupovať ako osobnému údaju. Webové logy, teda záznamy o činnosti na webe, cookies. Cookies, nie všetky cookies sú osobným údajom. Sú to teda cookies, ktoré sa používajú hlavne na retargeting a remarketing, teda na cielenú reklamu. Osobným údajom spojený s ďalšími údajmi môžu byť info o veku, o pohlaví. A osobitnú kategóriu tvoria informácie v poslednom bode, a to o sexuálnej orientácii, o zdravotnom stave, biometrické, genetické údaje. Tiež tu patria napríklad aj údaje o náboženskom presvedčení, o politických názoroch a veľmi prekvapivým bodom je aj príslušnosť k odborovým organizáciám. Táto kategória osobných údajov, ktoré som vám vymenovala, sa z pohľadu GDPR vníma ako extra citlivá kategória osobných údajov a je potrebné s takýmito údajmi nakladať so zvýšenou starostlivosťou. Prečo a ako si povieme neskôr? No a GDPR však nie je všetko, v tom vás trošku sklamem, pretože od roku 2020 prichádza nové nariadenie e-privacy. Možno pre nás ako online podnikateľov je to lepšie, je to hlavne z pohľadu cookies. Ako si aj neskôr spomeniem, a prípadne možno aj vaše otázky budú smerovať ku cookies a ako s nimi nakladať z pohľadu GDPR. Z pohľadu GDPR ste vy ako prevádzkovateľ e-shopu, prevádzkovateľ webu, takzvaným prevádzkovateľom aj na účely ochrany osobných údajov a hlavná zodpovednosť za spracovanie osobných údajov je na vás. A preto ste aj zodpovední za zber cookies, ktoré sme mali tu, no v podstate sme si ich spomínali, a obsahujú osobné údaje. Od roku 2020 podľa nariadenia e-privacy už nebude vo vzťahu ku cookies hlavná zodpovednosť na vás, ale na prevádzkovateľovi konkrétneho internetového prehliadača, čiže Google, Explorer a tak ďalej. Čiže tým pádom naše starosti sa možno z tohto pohľadu trošku znížia, ale je potrebné mať na pamäti, že v roku 2020 nás čakajú ďalšie zmeny v tejto oblasti. Takže to by bol taký prvý bod. Je potrebné si stanoviť, čo na webe zbierate. Radšej v pochybnostiach odporúčam pristúpiť ku každému údaju, ktorý je identifikovateľný a ku konkrétnej osobe, ako k osobnému údaju. Je oveľa ťažšie a náročnejšie v prípade kontroly si zdôvodniť, že daný osobný údaj nám neidentifikuje konkrétneho človeka. Čiže taký checklist pre vás ako blogerov, prevádzkovateľov e-shopov, prevádzkovateľov webových stránok je si v prvom rade zmapovať web. Čo tým myslím? Zistiť si, poznamenať si, kde zbieram údaje, aké údaje zbieram. Či cez objednávkový formulár, kontaktný formulár, alebo mi čitateľ zadáva osobný údaj pri žiadosti o zasielanie newslettera alebo pri registrácii do online kurzu. Teda je to na daný účel. Práve najčastejšími účelmi, na ktoré môžete tieto osobné údaje potrebovať, sú tu uvedené účely, a to jednak zasielanie newslettera, objednávka tovaru alebo služby v e-shope, prípadne pri kontaktnom formulári je vašim účelom spätný kontakt, alebo pri e-shope fakturácia, teda to je vo vzťahu k údajom, ktoré vám zákazník zadáva v e-shope na fakturačné účely. Alebo napríklad telefónne číslo môže byť odôvodnené vašim účelom starostlivosti o zákazníka, čo je veľmi taký dobrý účel, po ktorý viete skryť aj použitie e-mailu z objednávky.
Teda GDPR nám stanovuje, aby sme si vytvorili prepojenie medzi osobnými údajmi, ktoré zbierate, kde ich zbierate a na presný a konkrétny účel. Nemôžete si teda zhromažďovať databázy bez stanovenia účelu použitia daných osobných údajov a preto GDPR robí veľké škrty cez rozpočet pri kupovaní databáz kontaktov, ktoré boli nahromadené a neskôr využívané na kontaktovanie zákazníkov. Možno aj vám sa stávajú také situácie, mne chodia do e-mailovej schránky mnohé e-maily od ľudí, ktorým som e-mail vôbec nikdy nezadala a ponúkajú mi napríklad garážové brány, ktoré ani nepotrebujem, prípadne ochranu proti policajným radarom, čo tiež neplánujem využiť, tak verím, že aspoň po 25. maji toto skončí a GDPR nám priniesie trošku pozitívny efekt z tohto pohľadu. Samozrejme, na druhej strane je to pre nás veľký strašiak, pretože každý čaká, čo musí urobiť a aké povinnosti si splniť. Čiže keď pôjdeme podľa tohto checklistu ďalej, zmapovali sme si web, stanovili sme si účely zberu osobných údajov a dôležitým bodom, ktorý nám stanovuje GDPR, je určiť si dôvod, na ktorého základe zozbierané údaje na konkrétny účel spracúvame. GDPR nám už nedáva na prvom mieste súhlas, ako to bolo doteraz. Napríklad po GDPR už nebudete môcť mať v objednávkových formulároch tzv. Pre-ticked checkbox na súhlas, čiže checkbox, ktorý je už automaticky predčiarknutý, pretože taký súhlas by už nebol slobodný a nesplňal by požiadavky GDPR. Okrem toho tiež GDPR zakazuje, aby checkbox na súhlas bol zlúčený s checkboxom, ktorý obsahuje súhlas so všeobecnými obchodnými podmienkami. Pretože súhlas a spracovanie osobných údajov musí byť oddeliteľné od ďalších súčastí webu. Súhlas však nie je na prvom mieste, ani v tomto prehľade, ktorú vidíte na slajde, a to preto, pretože súhlas vy použijete na svojom webe, ak už zber a spracovanie osobných údajov nedokážete zhrnúť pod iný právny základ, teda pod iný dôvod spracovania osobných údajov u vás na blogu alebo na e-shope. Čiže keď teda ste pri svojom webe a rozmýšľate, aký právny základ použiť, na prvom mieste je plnenie zmluvy. To je klasický príklad pre e-shop, teda zákazník vám vyplnil meno, priezvisko, adresu trvalého pobytu, keďže mu dodávate tovar alebo službu. Vy si toto spracovanie osobných údajov skriete pod právny základ plnenie zmluvy. V tomto objednávkovom formulári, teda ak osobné údaje už nepoužívate na iný účel, nepotrebujete žiaden samostatný checkbox so súhlasom so spracovaním osobných údajov, ako bolo doteraz zaužívané, pretože oveľa lepším a oveľa oprávnenejším dôvodom spracovania je v tomto prípade plnenie zmluvy. Druhým právnym základom, ktorý som pre vás vypichla, je plnenie zákonných povinností prevádzkovateľa. A teda plnenie vašich zákonných povinností, ktoré vám vyplývajú napríklad z účtovných predpisov, a to je archivácia účtovných dokladov. Ak ste platiteľom DPH, tak ak sa nemýlim, tak doba uschovávania účtovných dokladov stanovená zákonom a účtovnými predpismi je 10 rokov. Čiže je potrebné odlišovať aj tieto záležitosti. Veľmi diskutovaným právnym základom je oprávnený záujem prevádzkovateľa a ak ste už aj sledovali mnohé webináre a informácie o GDPR, tak viete, že pod tento právny základ mnohé názory zahŕňajú rozličné situácie. Čo je však isté, kedy môžeme použiť oprávnený záujem ako právny základ pre spracovanie osobných údajov, je napríklad zabezpečenie technického chodu stránky. Aby som to povedala viac zrozumiteľne, tak uvediem skôr na príklade. Spomínali sme si cookies a máme aj cookies, ktoré zabezpečujú technické fungovanie stránky. Sú to teda cookies, ktoré nevyhnutne potrebujeme za účelom fungovania, a tieto cookies my teda spracúvame na základe nášho oprávneného záujmu. Prípadne to môžu byť v určitých situáciách IP adresy používateľov webu. A okrem toho oprávnený záujem vám vzniká pri vzťahu s vašim platiacim zákazníkom. Ak si u vás niekto v e-shope zakúpil tovar alebo službu, ako sme si spomínali, osobné údaje do objednávkového formulára zadával na právnom základe plnenia zmluvy,
ktorú uzatváral elektronicky s vami, tak následne vám vzniká váš oprávnený záujem ako oprávnený záujem prevádzkovateľa doručovať na e-mail vášho platiaceho zákazníka ďalšie informácie o obdobných produktoch, ktoré sú poskytované na vašom e-shope a o produktoch obdobného druhu, o ktoré už váš zákazník, ktorý už u vás raz nakúpil, prejavil záujem. To je taký typický príklad oprávneného záujmu. A ak si už neviete zvoliť niektorý z týchto predchádzajúcich právnych základov, ako je plnenie zmluvy, plnenie zákonných povinností, váš oprávnený záujem na účely spracovania osobných údajov, tak v takom prípade prichádza do úvahy súhlas. Súhlas má však iné, na súhlas sú však kladené iné požiadavky podľa GDPR ako doteraz. Súhlas musí byť teda informovaný. Tieto dve informačné roviny si ešte uvedieme a spomenieme. Súhlas musí byť na konkrétny účel, čiže ak napríklad vy chcete okrem vášho newslettera zasielať v newsletteri aj ponuky z affiliate programov, na tento účel potrebujete samostatný súhlas. V zmysle výkladu aj od pracovnej skupiny podľa článku 29 je to tzv. Granulovaný súhlas. Trošku taký zvláštny pojem, ale je to tak. To znamená, že teda na každý účel potrebujete samostatný súhlas, ak už používate právny základ, teda súhlas od vášho zákazníka, od vášho čitateľa alebo používateľa webu. Ako sme si spomínali, súhlas napríklad so zasielaním ponúk od affiliate musí byť oddelený od všeobecných obchodných podmienok, musí byť slobodný, zákazník nemôže byť nútený udeliť vám súhlas so spracovaním osobných údajov a samozrejme kedykoľvek odvolateľný. Ak si pamätáte, tak predtým sme si spomínali extra citlivé osobné údaje. To boli osobné údaje o sexuálnej orientácii. Typické sú napríklad poradenské weby, ktoré používajú údaje o zdravotnom stave. Keď človek napríklad chudne, má záujem o určitú poradenskú službu a samozrejme na tento účel musí zadať danému poradcovi svoje citlivé osobné údaje. Avšak poradca, ktorý poskytuje tieto služby online, môže tieto citlivé údaje spracúvať iba na právnom základe súhlasu. A prečo pozor na deti? To je taká maličká poznámoška pre mňa, aby som vám to nezabudla povedať. Podľa GDPR sa za dieťa označuje váš koncový zákazník, ktorý je mladší ako 16 rokov. Je to problémom v prípade napríklad e-shopov, ktoré sú orientované na produkty pre deti. Môžu to byť napríklad hračky, alebo dajme tomu lízatka, alebo čo ma v tejto chvíli práve napadá. A v prípade, ak by ste mali na svojej webovej stránke newsletter, tak daný newsletter môžete zasielať na dieťa iba na základe súhlasu jeho zákonného zástupcu, teda súhlasu jeho rodiča. Je to veľmi nelogické a typické aj pre úradníkov z EÚ, pretože si veľmi neuvedomujú, že mnohokrát vo veku 16 rokov už tu máme aj developerov a ľudí, ktorí sa zaujímajú o výstavbu webov. A momentálne ani na trhu neexistuje šikovná aplikácia, ktorá by riešila tento problém e-shopov. Teda, aby zistila, či vôbec žiadateľ o newsletter má viac ako 16 rokov, ak má e-shop produkty, ktoré by mohli byť cielené aj na deti. Áno? To už, ale neviete, či vám neklame. Nebude to jedno pri tej pri kontrole. Áno, to je pravda. A mnohokrát to aj doteraz tak YouTube riešil, koľko máte rokov a tak ďalej. Samozrejme sú aj názory teraz žiadať číslo občianskeho preukazu, a to je tiež ďalší osobný údaj a vy nemôžete spracovať viac osobných údajov, ako potrebujete, tak ako sme si spomínali. Čiže áno, bolo by to riešenie, len vy ste v riziku, či vôbec vám klame alebo nie. Teoreticky čítala som aj názory o tom, ako napríklad vyhodnocovať správanie z konkrétnej IP adresy, či danú statickú IP adresu napríklad používa takýto užívateľ v takom vekovom rozhraní.
Ale tiež ideme za hranicu nevyhnutného množstva spracovávania osobných údajov. Že je to taká skutočne vec na hlbšiu diskusiu a by som povedala taký byrokratický trošku nezmysel. Pretože dieťa vám napríklad môže nakúpiť v e-shope. V zmysle nášho právneho poriadku má dieťa takú právnu spôsobilosť, ako je v tej dobe rozumovo a vôľovo vyspelé. Že zmluvu uzavrieť môže, ak si dokáže zhodnotiť následky svojho konania, avšak na newsletter sa vám podľa GDPR prihlásiť nemôže bez súhlasu zákonného zástupcu. Takže pôjdeme na dve informačné roviny na webe, ktoré nám definujú informovaný súhlas. A teda, čo myslím pod dvoma informačnými rovinami na webe, je to dosť praktický návod, ako to vyriešiť. Čiže ak máte akékoľvek webové formuláry na webe, musíte informovať svojho cieľového zákazníka, čitateľa, prípadne užívateľa vášho webu alebo návštevníka vašej prezentačnej web stránky o tom, aké osobné údaje spracúvate, na aký účel, kto ste vy, čiže dáte sa XYSRO ako prevádzkovateľ na účel plnenia zmluvy, od vás potrebujem ten a ten osobný údaj, a viac sa dozviete, teda v dvojke, v zásadách spracovania osobných údajov, ktoré mám zverejnené na webe. Obdobne to môže byť napríklad pri newsletteri, a teda prevádzkovateľ XYSRO na účely zasielania newslettera a noviniek zo sveta zdravého životného štýlu potrebuje váš e-mail. Mali by ste vášho čitateľa informovať o tom, že novinky mu budú chodiť na e-mail maximálne 2 až 3 krát do mesiaca, kedykoľvek sa môže z odberu noviniek odhlásiť a jeho e-mailovú adresu budete uchovávať napríklad po dobu 3 až 5 rokov, čo sa na účely priameho marketingu všeobecne v kruhoch právnikov v oblasti marketingu uznáva ako tzv. Expiračná doba aktuálnosti údajov, ktoré spracúvate. Táto lehota však ešte nie je stanovená žiadnym rozhodnutím, a teda žiadnym súdnym rozhodnutím. Je však len v určitom zmysle prezentovaná ako taká predstaviteľná hranica, keď si aj váš zákazník ešte môže pamätať, že vám na daný účel súhlas dal. Samozrejme, vy si môžete danú dobu spracovania osobného údaju na účel zasielania newslettera odôvodniť aj iným záverom, ktorý urobí vašu dobu určitú, a to napríklad, ak bude ten e-mail, na ktorý zasielate newsletter, po niekoľkokrát neaktívny. Napríklad, až pokým 5-krát neotvorí e-mailovú kampaň, pôjde preč. Čiže tým pádom si viem aj predĺžiť 3- a 5-ročnú lehotu, avšak samozrejme nemôžem spracovávať e-mailové adresy, ktoré mám 20 rokov v databáze, z ktorých nikto nereaguje na moje e-mailové kampane, to by nám už pri kontrole neprešlo. Čo sa týka informačných rovín, tak mnohokrát ste sa asi aj stretli s názorom pri e-mailových kampaniach s používaním povinného double opt-inu z pohľadu GDPR. Je to hlavne presadzované z praktických dôvodov, aby ste vy dokázali zdokladovať konkrétny súhlas. Pretože súhlas musí byť to, že bol aj informovaný a že váš zákazník bol pri zadávaní osobného údaju informovaný, musíte vedieť aj kedykoľvek zdokladovať. A zásady spracovania osobných údajov na webe musia byť dostupné, čitateľné, nemali by byť úplne komplikovane napísané tak, aby boli nezrozumiteľné pre zákazníka. Prečo je tomu tak? Je na to jeden dôvod, a to sú hlavne práva vašich zákazníkov, prípadne vašich čitateľov, ktoré sa sťahujú k ich osobným údajom. A je to teda právo podať, ako tu máme pod poznámkou nezabudnúť, právo podať žiadosť o výmaz, opravu, doplnenie, tzv. Obmedzenie spracovania osobných údajov, prenos osobných údajov k inému prevádzkovateľovi. Prípadne vás aj môže žiadať o potvrdenie, aké údaje o ňom spracúvate. A teda váš zákazník musí byť informovaný o svojich právach aj o tom, ako vy jeho žiadosť vybavíte. Klasická lehota na vybavenie žiadosti je 1 mesiac, odkedy vám je doručená. Samozrejme, váš zákazník alebo užívateľ webu musí byť informovaný o kontaktnej osobe u vás ako u prevádzkovateľa.
A preto na účele GDPR som vám tu dala malú pomôcku, teda informovať o osobných údajoch, čo zbieram na aký účel, tak ako sme si spomínali v dvoch informačných rovinách, informovať teda zákazníkov a tieto osobné údaje chrániť v súlade s najnovšími poznatkami z oblasti zabezpečenia webov. Rada by som aj nadviazala na prednášky, ktoré sme dneska počuli a hlavne na prednášku o použití HTTPS. Od 25. mája odporúčam na každom webe používať zabezpečené pripojenie, minimálne aspoň cez Let's Encrypt. Je to v súčasnosti vyžadovaná podmienka aj z pohľadu GDPR online. A teda, my sme si prešli, ako máme informovať na webe. Ale to nie sú všetky vaše povinnosti. Tie sú doplnené aj administratívou u vás, vo firme, prípadne v dokumentoch spoločnosti. Čo ako online podnikateľa si musíte viesť, tak to sú predovšetkým záznamy o spracovateľských operáciách. Áno, znie to veľmi zložito, je to tzv. Spracovateľský denník. Teda v ňom zaznamenávate, na aké účely, ktorý údaj, ako dlho uchovávate, ako ho spracúvate, čo na to ďalej nadväzuje, ako ste vybavili žiadosť vášho čitateľa o výmaz, kedy vám prišla, kedy bola vybavená a podobne. Použiteľný vzor záznamov o spracovateľských operáciách môžete vidieť aj na stránke Úradu na ochranu osobných údajov. Bol nedávno zverejnený a je celkom zrozumiteľný, dokonca doplnený aj videonávodmi, ako ich vyplňať. Okrem toho, vy ste v pozícii prevádzkovateľa na účely ochrany osobných údajov, pretože k vám, ako sme si spomínali, sa dostávajú osobné údaje priamo od vašich používateľov, zákazníkov, čitateľov, ale druhým subjektom, s ktorým vy často pracujete, ako sú napríklad MailChimp, Smart Selling, Google Ads, prípadne Superfaktúra, to sú osoby, ktoré spracúvajú osobné údaje za vás ako za podnikateľa a sú v pozícii tzv. Sprostredkovateľa. V mysle GDPR si vy s týmito sprostredkovateľmi musíte uzatvoriť sprostredkovateľské zmluvy. Mnohokrát práve zo strany týchto veľkých hráčov, ako sú MailChimp, Smart Selling, prípadne Google, pri používaní Google Ads alebo Google Analytics, sú vám aj v súčasnej dobe zasielené návrhy sprostredkovateľskej zmluvy, prípadne si ich viete dohľadať na weboch jednotlivých poskytovateľov služieb. Odporúčam podpísať, vytlačiť a založiť medzi dokumenty. Je to splnená povinnosť a sú veľmi dobre napísané. Môžete ich nájsť napríklad ako Data Processing Agreement alebo Data Processing Addendum. A mnohokrát sa určite stretávate v reklamách alebo inde na webe s povinnosťami viesť ďalšie dokumenty, a to posúdenie vplyvu na ochranu osobných údajov alebo ustanovenie zodpovednej osoby. To však nie je povinnosťou v každom prípade. Je to hlavne povinnosť napríklad pri veľkých marketingových agentúrach, ktoré vykonávajú automatizované marketingové procesy vo veľkom rozsahu, alebo pri spracovaní extra citlivých osobných údajov, ktoré sme si spomínali, a teda údajov o zdravotnom stave. Čo by bol napríklad problém pri poradenskom webe, ktorý pomáha chudnúť, ako sme si povedali príklad. A kameňom úrazu GDPR je trošku proti také, je taký krok proti ľudskej psychike, a to povinnosť priznať si chybu, ak dôjde k úniku osobných údajov. A teda v zmysle GDPR máte aj nášho nového zákona o ochrane osobných údajov, máte povinnosť oznámiť únik údajov Úradu na ochranu osobných údajov do 72 hodín, odkedy ste sa o ňom dozvedeli. Teda vlastne úradu poviete, áno, OK, došlo ku chybe. Nenastáva to však táto povinnosť v každom prípade, a to iba v prípade, ak by v podstate osobné údaje vašich cieľových zákazníkov boli skutočne týmto únikom ohrozené. Dám vám príklad, napríklad, ak by vám niekto ukradol notebook, laptop, v ktorom máte však všetky údaje zašifrované, čiže zlodej ich nedokáže bez ďalších znalostí vašich hesiel prelomiť a dostať sa k osobným údajom, tak túto povinnosť oznamovať Úradu na ochranu osobných údajov nemáte, pretože nevzniklo riziko pre osobné údaje vašich cieľových zákazníkov. Ak však napríklad dôjde k hackerskému útoku na vašu webovú stránku a vy ste podnikli všetky kroky, o ktorých ste mali vedomosť, mali ste
zabezpečený protokol, šifrované pripojenie, prístup k databázam zákazníkov mali len oprávnené osoby, ktoré boli poučené o dodržiavaní konkrétnych bezpečnostných postupov a oznámite teda tento únik úradu, teda splnili ste si svoju povinnosť, je to pre vás poľahčujúca okolnosť a úrad samozrejme vezme do úvahy, že v daných okolnostiach prípadu došlo iba k zlyhaniu ľudského faktora. A teda to bude pre vás postih minimálny, ak ste si splnili teda všetky možné miery zabezpečenia na webe. A myslím, že my sme už aj vyčerpali čas. A tak ak by vás, samozrejme, teším sa na vaše otázky, a ak by vás zaujímali aj bližšie návody alebo checklisty, tak aj e-book Nebojte sa GDPR ve pripravíme nájdete u mňa na blogu ochrancyznačku.sk a teraz dávam priestor na otázky. No, takže prvá otázka je od Daniela. Mám radšej osobný kontakt, čiže ak by som mohla... Áno, takže ako je to so službami, ktoré nahrávajú obrazovku zákazníkov počas návštevy stránky? Mohli by ste mi viac popísať, aké situácie je to napríklad? Áno. Áno. Je to teda zákazník, ktorý už uzavral zmluvu? Nie, všetci, ktorí sa dostanú na stránku. Čiže je to ešte konkrétne ako keby tretia osoba. Nie je s ním uzavretá zmluva. Tak v tom prípade je potrebný súhlas. Áno. Ak by už bola uzavretá zmluva, tak tu máme ten... Zákazník, to je takto. Návštevník nevie o tom, že je nahrávaný. Lebo toto je analytický údaj, ktorý sleduje, ako sa správa. Mal by byť o tom minimálne poučený, že k takémuto nahrávaniu dochádza. Áno. Mal by byť poučený a to je obdobne ako aj pri Google Analytics, ten tiež sleduje teda správanie zákazníkov. Tam je potrebné aj potom v texte pri cookie bannere poučiť o danom sledovaní zákazníkov aj v nasledujúcom texte, ktorý nám na cookie bannere nadväzuje. A tiež aj neuchovávať dané údaje o správaní sa zákazníkov po nekonečne dlhú dobu. Že stanoviť si určitú hranicu. OK? Katastrálny úraz sme tu mali. Čo to tam? Aha, áno. Môže katastrálny úraz zverejniť na svojom webe dátum narodenia vlastníka? No áno, on môže, on to má zákonom povolené. Takže... ďalej. A ako firma spravujeme e-shopy, kde máme prístup k osobným údajom zákazníkov e-shopu, aj za účelom marketingu, posielame newsletter, analytics, AdWords, čo na to treba, anonym. Kto sa pýtal? Anonym, no. Myslím, že veľa sme si z toho prešli, preto som sa aj chcela spýtať, keď niečo nebolo jasné, aby sme si to vysvetlili. Takže v podstate my sme si to aj prechádzali počas tejto prednášky, teda je tam viacero rovín, ktoré treba brať do úvahy, ak máme objednávkový formulár zákazník, mi zadáva údaje na právnom základe plnenie zmluvy, jeho potrebné poučiť, dať odkaz na zásady spracovania osobných údajov. Newsletter môžete potom posielať na platiaceho zákazníka, jeho potrebné o tom informovať v zásadách spracovania osobných údajov. Samozrejme, newsletter na záujemcov o tovar, čiže na nezákazníkov, ktorí ešte s vami neuzatvorili zmluvu, je možné zasielať iba na základe súhlasu. Analytics, AdWords, potrebné informovať v texte nadväzujúcom na cookie banner, teda mám cookie banner a upravím si text, ktorý na to nadväzuje. Samozrejme z Google Analytics, Google AdWords uzatvorí so spoločnosťou Google Data Processing Addendum, teda sporostredkovateľskú zmluvu, ktorú nám Google aj navrhuje. Vypracovať zásady spracúvania osobných údajov pre web, zohľadniť jednotlivé práva vašich zákazníkov, ktoré sme si počas prednášky spomínali. A samozrejme splniť aj tú administratívnu vo firme, ktorú sme si prešli. No a neviem, či sa môžem vrátiť do slajdov. OK. Á, toto je zaujímavá otázka. Čo GDPR a uverejňovanie fotos z verejných podujatí? Takže napríklad, ak si
niekto zakúpil lístok na festival, tak samozrejme my nebudeme od každého účastníka festivalu požadovať súhlas, bolo by to neefektívne. Samozrejme, organizátor festivalu má aj v zmysle výkladu GDPR oprávnený záujem na tom, aby dané fotografie z podujatia vyrobil tam konkrétnu túto fotoprodukciu. A následne však je potrebné mať na webe, čiže na, pri informáciách, ktoré vy ako organizátor podujatia poskytujete účastníkom, zverejnené zásady spracovania osobných údajov. Účastníci festivalu majú právo namietať proti uverejneniu fotografie alebo ich fotografií, prípadne toho, ktorého sa to týka. A vy by ste tak mali v podstate v prípade, ak je žiadosť odôvodnená, ak je tam ten človek skutočne viditeľný, vybaviť námietku tak, že konkrétnu hlavičku vyšrafujete, ako ste aj určite videli takéto vtipy kolujúce na tému GDPR po nete. Dobre. A ďakujem za pozornosť. Verím, že to bolo prínosné. Prajem pekný zvyšok WordCampu Košice.